Najvyššia slovenská futsalová súťaž vstupuje do svojej druhej sezóny. Medzi elitou slovenského futsalu si zahrá aj klub z Bardejova. Nebolo to jednoduché, pretože, viete, to poviem viac, musíte mať o to záujem, ale poviem tak... Úprimne rozhodla nejaká diplomacia. Extraliga štartuje už tento piatok 22. septembra. Bardejovčania budú v akcii v sobotu. Súčasťou bardejovského tímu bude aj Tomáš Drab, ktorý v minulej sezóne vychytal titul v malom futbale pre Humenné. Prvé kolo začíname vonku v Žiline, druhé kolo bude v Banskej Bystrici a až tretie kolo budeme hrať doma. Extraligová sezóna 2023-2024 bude mať 10 účastníkov. Tým, že sme nováčikom, nekladieme si ciele a uvidíme po prvej polovici, ako sa nám bude dariť.